máme takisto okolo takmer do tisícky rôznych receptov, a kde sú zastúpené dve základné suroviny, kyslá kapusta a zemiaky. Nový podcast televízie JOJ o našej minulosti. JOJ History. Vo všetkých podcastových aplikáciách. O klimatickej zmene zvyčajne hovoria meteorológovia, klimatológovia, ekológovia, jednoducho vedci, ktorí sa pohybujú v oblasti prírodných vied. Lenže klimatická zmena sa síce deje v atmosfére, ale má to zásadný vplyv aj na to, čo sa deje na pevnej zemi. A nielen na tej pevnej zemi. Preto je to veľmi zaujímavá téma aj pre spoločenské vedy. A práve z tohto pohľadu sa budeme o klimatickej zmene rozprávať s naším dnešným hosťom Richardom Sťahelom z Filozofického ústavu Slovenskej akadémie. Je vied. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast. Dobrý deň. Dobrý deň. Vysvetlím, vy ste špecialista na environmentálnu a politickú filozofiu. Tak by sa to dalo tak stručne povedať, ano? Áno. No, čítal som jeden taký váš zaujímavý článok, ktorý vyšiel v jednej ešte zaujímavejšej publikácii, a tam píšete, že klimatická zmena je len jeden z mnohých javov devastácie našej planety, ktorú má na svedomí človek. Áno, to je, tá klimatická zmena je naozaj len jedným z aspektov. Tých foriem devastácie je o mnoho viac a mnohé z nich sú viditeľné voľným okom, ale mnohé z nich naopak vlastne sú prístupné len prostredníctvom veľmi špeciálnych meracích prístrojov. Ale to znamená, že bežný človek v podstate nemá ako zistiť, dajme tomu, poškodenie ozónovej vrstvy Zeme alebo narušenie geochemického cyklu uhlíka, dusíka alebo nejakých ďalších chemikálií, ktoré sú ale dôležité pre život. Mm-hmm. No a vďaka tejto postupujúcej, nazvime to, devastácii, začali už pred viacerými rokmi mnohí vedci hovoriť o tom, že sme sa vlastne prehúpli do nového geologického obdobia. Donedávna sme žili v holocéne a teraz by sme už mali byť v antropocéne. Tak je to? Áno, to je koncept, ktorý sa práve snaží uchopiť to množstvo vplyvov človeka, respektíve civilizácie na nielen miestne, ale doslova planetárne životné prostredie. A tá jedna z tých základných myšlienok toho konceptu je, že človek, v mysle teda ľudstva ako nejaké kolektívne entity, sa stal geologickou silou. Má taký vplyv na rozličné aspekty planetárneho systému, že je porovnateľný s inými geologickými sílami, napríklad s vulkanickou činnosťou, s eróziou a podobne. Dobre tomu rozumiem, že keď o milión rokov alebo 20 miliónov rokov nejaký geológ sa bude hrabať v nejakých skalách, tak nájde vrstvu a tu povie, že toto je antropocén. Áno, toto je jedna vlastne z hlavných myšlienok, prečo vôbec ten koncept antropocénu vznikol, pretože tých vrstiev, keď to tak poviem, ktoré človek vyprodukoval, je už toľko a takých rozličných druhov, a mnohé z nich naozaj budú identifikovateľné aj po miliónoch rokov. Čiže z tohto hľadiska, keby sme to popísali len geologickými metódami, tak naozaj človek je geologická sila. A v tej klasickej stratigrafii geológie sa vlastne tie jednotlivé geologické obdobia rozlišujú práve sedimentami. Vieme teda rozlišiť rozdiely medzi jednotlivými geologickými obdobiami a odlišnými sedimentami. Mm-hmm. No len tie prirodzené procesy, ktoré vytvárajú treba z tie sedimenty, to sú milióny, desiatky, stovky miliónov rokov. My sme to stihli tak za pár tisíc rokov. Alebo ano, za pár stoviek dokonca. Ano, to je jedna z otázok ako čisto akademických v podstate, že odkedy teda uvažovať o vzniku antropocénu. Sú veci, ktorí hovoria, že vlastne o tom môžeme hovoriť od vzniku poľnohospodárstva, pretože už prvotné poľnohospodárstvo vlastne začínalo meniť krajinu. Masívne vypaľovanie lesov, premenianie predtým v podstate lúk alebo my sme povedali savan na ornú pôdu. To všetko,
človek robí niekoľko tisíc rokov a to všetko má vplyv na povrch krajiny a ako sa spätne ukazuje, má to aj vplyv na schopnosť planetárneho systému absorbovať rozličné formy znečistenia a teda to, čo sa ukazuje v tých klimatických zmenách ako najvýraznejšie, to je to CO2, teda produkt akéhokoľvek spaľovania, čokoľvek spálime, tak sa premení nielen na teplo, ale aj na CO2, samozrejme množstvo iných ďalších chemických zlúčenín, ale to CO2 je špeciálne v tom, že vlastne vytvára ten tzv. Skleníkový efekt. Mm-hmm. To znamená, že v atmosfére vytvára také podmienky, že teplo, ktoré prichádza od slnka, sa neodrazí naspäť do vesmíru, ale zostáva vlastne v atmosfére a tam sa kumuluje. To je jeden z dôvodov toho, prečo vlastne pozorujeme nárast globálnej teploty a dokonca pozorujeme zrýchlovanie tohto nárastu. A následkom toho je tá klimatická zmena. Áno, to je vlastne jeden z tých dôsledkov, pretože sa vlastne mení tá energetická bilancia atmosféry. V podstate sa dostávame do toho, čo poznáme z bežnej skúsenosti v kuchyne, pokiaľ a tú pokrievku dáte na hrniec, ktorom vrie voda, tak sa tam tá teplota jednoducho začne kumulovať. Pokiaľ nedáte, tak to teplo vlastne odchádza. Uteká preč. No a práve tým, ako CO2 je jeden z najznámejších, ale nie jediný skleníkový plyn, vlastne vytvára a tú pokrievku, ktorá v atmosfére bráni tomu, aby to teplo odchádzalo naspäť do vesmíru, ako odchádzalo vlastne 100 milióny rokov. Čiže to je to, čo sa výrazne zmenilo. A tá zmena v tomto smere do veľkej miery nastala v období, ktoré nazývame priemyselnou revolúciou. Medzi rokmi 1750 až 1850 sa vlastne natoľko rozvinula tá technológia spaľovania uhlia vlastne v podobe párneho stroja, ktorý našiel množstvo uplatnení najprv teda pri ťažbe samotného uhlia, neskôr v železničnej doprave, v námornej doprave, vo výrobe elektriny. A uhlie je vlastne hlavným zdrojom tých emisí skleníkových plynov, ktoré teraz spôsobujú to, čo nazývame klimatickými zmenami. Dá sa teda tam vystopovať počiatok toho, kde sa nachádzame teraz, lebo vy uvádzate jeden takú zaujímavú myšlienku, že kedysi táto devastácia životného prostredia, treba aj v tom 18. 19. storočí, bola považovaná za daň za pokrok. Lenže dnes už to skôr považujeme za príliš vysokú cenu za pokrok. Áno, to je slovné spojenie, ktoré sa používa zhruba od toho 19. storočia, kedy naozaj začínajú byť zjavné zatiaľ teda na lokálnej úrovni tie dôsledky znečistenia tej oblasti, kde sa ťažilo uhlie, kde sa veľkom spaľovalo, väčšinou teda to bola nejaká aglomerácia, kde sa vyrábalo teplo, neskôr elektrina, kde sa vyrábalo železo, oceľ, tak to boli oblasti, ktoré boli veľmi významne poznačené smogom, veľmi významne boli poznačené naozaj všade prítomným prachom a popolčekom z toho spáleného uhlia. Keď sa pozriete na tradičnú literatúru 19. storočia popisujúcu Londýn alebo tie podmienky baníkov v tých priemyselných častiach Francúzska, Belgická, Nemecka, tak tie popisujú presne tie bezprostredné dôsledky. A už vtedy mnohí autori poukazovali na to, že tie dôsledky sa neprejavujú len na napríklad pomerne rozšírené tuberkulóze a mnohých iných ďalších chorobách, ktoré boli spojené s neustálým dýchaním toho znečisteného vzduchu, ale prejavujú sa aj na obrovských sociálnych problémoch. Tam vlastne dochádzalo k rozvratu tradičného spoločenstva, dochádzalo tam k mnohým sociálne patologickým javom, alkoholizmus, promiskuita, kriminalita, lebo sa tam proste hromadilo množstvo ľudí z rozličných krajín sveta, v tom čase v Rakúsku-Horsku práve tá oblasť, ktorá dneska zhruba zodpovedá Ostrave, bola týmto známa, že tam vlastne z celej Rakúsko-Horskej monarchie prichádzali ľudia za prácou a boli vytrhnutí z tých svojich domovských komunít a v podstate strátili nejaké ukotvenie, čiže naozaj tam dochádzalo aj k tej kriminalite, aj k rozličným formám násilného správania, veľmi rozšírený tam bol alkoholizmus.
a zároveň sa tam vlastne vytváralo obrovské sociálne napätie, ktoré potom v 19. storočí vyúsťovalo do rozličných vzbúr, revolúcií a iných sociálnych pohybov. Čiže už tí autori, ktorí si to všímali v tom 19. storočí, poukazovali na to nielen, že sa tam devastuje príroda, že sa tam proste voda je viacero tých pasáží, neviem, v tých Dickinsonových románoch alebo v ďalších, ktoré poukazujú na to, že tá voda v Temži je taká znečistená, že sa nielen, že nedá piť, ale že by sa dalo po nej kráčať, že toľko odpadu po nej pláva a tak ďalej. Čiže všimali si nielen tú viditeľnú devastáciu životného prostredia, ale aj tie obrovské sociálne problémy, ktoré to spôsobovalo. Napríklad v Belgicku tí baníci sa dožívali tak nízkeho veku, že dožívali sa okolo 30-ky, čiže nestihli splodiť deti, ale už ich nestihli vychovať, nestihli ich socializovať, čiže z toho potom vznikali tie dokonca niekoľko stočlenné bandy detí, ktoré sa vlastne živili krádežou a drobnou kriminalitou. A opäť je k tomu množstvo literatúry už z 19. storočia, čiže už tam sa vlastne ukazovalo na to, že tá environmentálna devastácia je takmer vždy spojená aj so sociálnou devastáciou a tie problémy sú navzájom prepojené. Nedajú sa úplne jednoducho oddeliť, lebo ich podstata je vlastne spoločná. Len potom sa natíska otázka, že bol to pokrok? Práve no. to je tá otázka, že kto alebo akú cenu za ten pokrok platil. Samozrejme, ľudia, ktorí z toho profitovali, tí, ktorí mohli vlastne využívať plody práce ľudí v tých baniach a v tých železiarniach, oceliarniach, ktorí sa mohli voziť železnicou, mohli využívať zaoceánske parníky, tí to vnímali ako pokrok, lebo tak pre nich samozrejme bol rozdiel, či niekoľko týždňov budete sa niekam presúvať dostavníkom, alebo sa tam dostanete za niekoľko hodín alebo dní vlakom, prípadne loďou. No ale samozrejme vždy to bolo spojené. Tá odvrátená minca toho pokroku bola tá devastácia environmentálna aj sociálna. A toto žiaľ do veľkej miery pretrváva aj doteraz, aj keď my sme v Európe mnohé tie neželané, na pohľad nepekné prejavy alebo sprievodné javy tohto druhu pokroku vlastne odsunuli do krajín, do ktorých tak často nechodilo, kde to tak často nevidíme. Väčšina tých špinavých výrob bola z Európy presunutá do Ázie. Väčšina ťažby surovín, ktoré vlastne Európa, do veľkej miery Severná Amerika, potrebuje pre ten tzv. Rozvinutý moderný život, sa ťaží v tej Afrike alebo v Južnej Amerike v podmienkach, ktoré sú u nás nepredstaviteľné. Naozaj mnohé sa blížia tomu, čo poznáme z tých románov 19. storočia. Donedávna sa tam, tuším, aj odpad vozil plastový. Myslím, do Ázie, tuším, Čína, alebo takéto krajiny. Nielen donedávna. Alebo ešte stále sa vozí. Čína urobila obrovskú službu aj nám, aby sme si uvedomili, že ten systém je do veľkej miery nezmyselný a hlavne neudržateľný. Množstvo obalových plastov, ktoré sa vyrobili, dajme tomu samotnej Číne, sa potom priviezli do Európy, tu sa v nich niečo zabalilo a často, dajme tomu, je ten výrobok v tom zabalený len pár minút, kým si vyniesiete ten zákusok z toho obchodu, zjete ho a zahodíte ho. Odseparovali ste ho, máte dobrý pocit. Ten odseparovaný plast sa vozil naspäť loďami do Číny. Mm-hmm. Aj zo Severnej Ameriky, aj z Európy. A keď Čína v roku 2017 povedala, že už je zaplavená odpadom z celého sveta, že odmieta to ďalej akceptovať, tak sa vlastne zrútil ten celosvetový systém a zrejme sa ukázalo, že tie tzv. Rozvinuté krajiny toho globálneho severu sice vedia pomerne veľké množstvo plastov vyseparovať, ale reálne ich nevedia spracovať. Mm-hmm. Vozia ten odpad v podstate tam, kde bol pôvodne vyrobený. Čo má ďalší šialný dôsledok, lebo tá tzv. Uhlíková stopa, teda to množstvo uhlíka a ďalších emisí a ďalšieho znečistenia, ktoré sa vyprodukuje, je ešte znásobené tým množstvom emisí, ktoré vznikli tým, že sa to preváža z Číny do Európy alebo do Ameriky a naspäť. Mm-hmm. Čiže keby sme potom, a to je jeden z tých hlavných dôvodov, prečo nie len rozličné environmentálne organizácie, ale nakoniec už aj Európska únia poukazuje na to, že vlastne pri každom výrobku sa treba pozerať na celú uhlíkovú stopu. Mm-hmm. Lebo potom je taká paradoxná situácia, že Európa sa síce tvári, že
znížila emisie skleníkových plynov. Ale keď sa pozriete na druhú stranu, tak v Európe za posledných 30 rokov vzrástla spotreba takmer všetkého, čo si viete predstaviť. No. A to znamená, že my to tu neprodukujeme, my to dovážame od niekiaľ inakadiaľ. A to, ten odpad, aj teda ďalšie emisie, ktoré vznikajú to dopravou, do toho nezarátávame. Mm-hmm. A čiže to sú také klamstvá so štatistikou, že sa tvárime, že keďže to nevzniklo tu, nebolo to vyrobené tu, tak si to Európa nezarátava do tých svojich emisí. Ale my tie tovary vyrábané v Číne, obaly vyrábané v Číne, a pravdepodobne čo chvíľa aj auta, batérie v tých autách vyrábané v Číne, dovážame k nám. A tým pádom sa to znečistenie, ktoré vzniká spotrebou, ešte násobuje tou dopravou. Tie následky, o ktorých sme hovorili, sa teda dajú pripísať na vrub priemyslu. Lenže priemysel v tom 19. storočí, to bolo to, čo ste hovorili, to uhlie, železiarne a takéto velikánske továrne, z ktorých sa chrlili tóny dymu a čo ja viem, čo všetkého sadzí. Lenže dnes už je priemysel, alebo tá predstava toho priemyslu niekde úplne inde, lebo nie je priemysel len že strojársky, ale už je poľnohospodársky priemysel, potravinársky priemysel, zábavný priemysel. Čiže všetky tie priemysly sa dokopy podieľajú na tom všetkom, o čom hovoríme. Áno, to je, dá sa povedať, ten sociálno-politický alebo sociálno-organizačný aspekt príčin tej klimatickej zmeny a do veľkej miery naozaj súvisí s industrializmom ako formou ideológie, ako formou organizácie práce. To znamená, že tie postupy, organizačné postupy, postupy účtovania a tak ďalej, ktoré sa osvedčili v priemysle, sa začali aplikovať do ďalších a ďalších oblastí. A dnes naozaj hovoríme o industrializovanom priemysle, teda poľnohospodárstve, o industrializovanom priemysle zábavy, o industrializovanom turizme. Ale keď sa pozrite aj na systém vzdelávania, tak aj tam sa vlastne neustále kvalita vzdelania posudzuje podľa toho, ako sú absolventi škôl, dokonca sa hovorí o produkcii škôl, nie o tom, že by sa študovalo o tom, že školy produkujú absolventov, ale ešte aj tie absolventi sa posudzujú podľa toho, ako sú schopní sa uplatniť v priemysle. A pritom priemysel je vlastne len časť spoločenských aktivít, ale gro znečistenia a nielen vo forme emisí skleníkových plynov, ale množstvo iných ďalších druhov znečistenia. Priemysel znečisťuje vodu, priemysel znečisťuje pôdu. Vo väčšine priemyslov vznikajú aj iné druhy odpadov, ktoré treba niekde ukladať na skládku alebo ich nejak aspoň neutralizovať, pokiaľ ich nevieme niekde inde využiť. Čo žiaľ sa zatiaľ veľmi často deje. Čiže gro toho znečistenia, ktoré, ako som už povedal, devastuje nielen atmosféru, ale aj ďalšie zložky životného prostredia a vlastne pochádza z činností, ktoré sú priamo spojené s priemyslom alebo sú organizované podľa princípov, ktoré vznikli a ktoré sa osvedčili v priemysle. Z týchto všetkých následkov, alebo všetky tie následky a vplyvy na životné prostredie všetkých tých priemyslov, o ktorých sme hovorili, majú za následok, vy ste to tam písali tiež vo vašom článku, že sa mení taký ten základný filozofický predpoklad, že človek je racionálny tvor. Lebo očividne robíme všetko preto, aby sme si to tu zničili. No, mení sa, pokiaľ sa naozaj dôsledne pozeráme na to, čo ako ľudstvo, ako kolektívna entita robíme. Pretože v minulosti sa dalo povedať, že jednoducho ľudstvo nevedelo, čo činie. Nemalo toľko poznatkov o tom, ako funguje planetárny systém, o tom, ako mnohé druhy odpadov, mnohé látky, ktoré vypúšťame do riek, do morí, do atmosféry, vlastne vplývajú na kvalitu životného prostredia. Často sa až neskôr zistilo, že sú to jedy, ktoré sa hromadia v telách nielen ľudí, ale aj rastlín a zvierat a mnohé z nich sa tam hromadia, takže ich vlastne nevieme nejakým spôsobom odtiaľ dostať. Takže to sme, ako by sa dalo povedať, že na to sme prichádzali postupne. Ale keby sme teda sa vrátili len čisto k tým klimatickým zmenám, tak
tu sa za veľký milník považuje rok 1988, kde významný klimatolog Jim Hansen mal vystúpenie pred americkým kongresom, verejné vystúpenie, kde teda predniesol, čo sa vlastne bude diať. Pokiaľ budeme ďalej podporovať ťažbu a spaľovanie fosilných palív, tak bude narastať koncentrácia skleníkových plynov v atmosfére a bude narastať globálna teplota, čo sa bude prejavovať hurikánmi, povodňami, požiarmi, až teda sa dostaneme do štádia, že značná časť planety bude neobývateľná. Čiže my ďalej konáme to, o čom vieme, kam to povedie. Dá sa povedať, že za tých 30 rokov ten model vývoja, ktorý vtedy bol predstavený na americkému kongresu, ale doslova svetovej verejnosti, sa v mnohom naplnil a dokonca sa teda ukazuje, že mnohé tie procesy a zrýchľovanie rastu globálnej teploty vzduchu, ale v poslednom roku aj doslova skokový nárast globálnej teploty oceánov. A to je niečo, čo vlastne sa deje rýchlejšie, ako predpovedali aj tie tzv. Pesimistické klimatické modely. Mm-hmm. A to znamená, že my tú planetu zohrievame tempom, ktorá vlastne v geologických dejinách Zeme nemá obdobu. Podobné procesy sa niekedy v minulosti stali, väčšinou boli spôsobené buď teda intenzívnou vulkanickou činnosťou alebo nárazom nejakého vesmírneho telesa, nejakého meteoritu, ktorý spôsobil obrovské požiare a teda sa tak dostalo obrovské množstvo skleníkových plynov do atmosféry, ale väčšinou to trvalo 10 tisíce a 100 tisíce rokov a my sme ten proces, dá sa povedať, že od okolo roku 1850, kedy tá technológia ťažby a spaľovania uhlia bola už pomerne rozvinutá aj rozšírená. Do súčasnosti sme, je to nejakých 200-250 rokov, sme v podstate zmenili chemické zloženie atmosféry, chemické zloženie oceánov na globálnej úrovni, čo je nie tak dávno bolo pomerne rozšírená predstava toho, že človek je maličký oproti prírode, v podstate nič nemôže významne ovplyvniť, lebo tie prírodné síly sú nad jeho síly. A teraz sa zrazu ukazuje, že aj ten maličký človek v tom svojom kolektívnom konaní dokáže meniť dokonca chemické zloženie svetového oceánu, chemické zloženie svetovej atmosféry. A to samozrejme má obrovské dôsledky, ktoré ešte len začíname pociťovať. Vy uvádzate, že jedna z takých tých hlavných príčin vôbec celého tohto súčasného stavu je zameranie vôbec celej našej civilizácie na rast ekonomický a hospodársky. Lebo to je v podstate meradlo úspešnosti každej krajiny, či aký má hospodárka. Ak je nejaký, tak dobre, ak je nula, tak je zle, ak je záporný, tak to už je úplne, že koniec sveta, tragédia. Lenže to sa ako si nedá zladiť s tým, čo sme hovorili. Treba povedať, že dá sa povedať, že dostal sa hovorí o ideológii rastu, lebo tá myšlienka, že musí rásť výroba, musí rásť spotreba, musí rásť výkon ekonomiky, musí rásť populácia, tá sa objavila v dokumentoch, ktoré vlastne formujú inštitúcie moderného sveta až niekedy po druhej svetovej vojne. Čiže z tohto hľadiska, z historického hľadiska je to pomerne nová myšlienka, ale dá sa povedať, že veľmi úspešná. A úspešná natoľko, že ono to bolo vidno aj v tom bývalom režime. Bolo vlastne jedno, že či sa ten režim hlási k ideológii také alebo onakej. A v pozadí stále bola tá myšlienka vyrábať viac a vyrábať rýchlejšie a poskytnúť ľuďom čo najviac možností spotreby. V tomto nie sú takmer žiadne rozdiely. Minimum krajín sveta, ktoré pracujú s niečím iným. Je pár krajín, ktoré sa snažia merať hrubé národné šťastie alebo teda nejakú spokojnosť, ale väčšina krajín naozaj pracuje s tým konceptom hrubého domáceho produktu a teda dôležité, aby rástol. Pritom už v 60. rokoch bolo jasné, že to je ukazovateľ, ktorý je
veľmi decentne povedané sporný. Do neho sa zarátava napríklad aj výroba zbraní, zarátava sa do neho celá väzenská služba, zarátava sa dokonca do HDP a oprava krajnej infraštruktúry, ktorá je zničená požiarmi alebo hurikánmi. Uh-huh. Čiže v číslach to vyzerá dobre, ale keď sa pozrite hľadne na tú krajinu, tak vidíte, že horko ťažko sa je darí opravovať to, čo zničili, dajme tomu, tie hurikány. A už zo 60. rokov pochádza výrok, že na konečnej planete s konečnými zdrojmi nie je možný nekonečný rast. Znie to banálne. Každý, kto má základné znalosti fyziky, chápe, že jednoducho nie je v konečnom systéme možné nič nekonečné, ale celý náš systém organizácie výroby a spotreby, to, čo sa zvykne nazývať ako ekonomicko-politický systém, vlastne neberie túto základný poznatok fyziky do úvahy. Čiže my máme postavený, nielen my, momentálne je to naozaj globálna ekonomika stojí na predpoklade, ktorý ignoruje základné fyzikálne zákony. No potom sa natíska otázka, ale dá sa to zmeniť nejako? Lebo to by sa muselo, že dramaticky zmeniť niečo. Samozrejme, dá sa to zmeniť. Boli časy, keď bola predstava 8-hodinového pracovného času alebo všeobecného volebného práva považovaná za absurdnú. A dokonca od tých ľuďoch, ktorí s tými myšlienkami prichádzali, hovorili, že sú to buď buriči alebo blázni. Mm-hmm. A dneska dokonca platená dovolenka a podobné veci, ktoré ešte v 19. storočí boli považované za čisté fantázie, sú také samozrejme, že sa nad tým ani nebo zastavujeme. Čiže máme tu skúsenosť, že sa dajú sa urobiť pomerne veľké zmeny aj v organizácii spoločnosti. Otázka je, že či to vieme a čo je možno ešte dôležité, či to chceme urobiť skôr, ako nás k tomu donútia prírodné zákony. Mm-hmm. Ja by som povedal taký príklad. Zasa to bude súvisieť s tými prírodnými zákonmi. Klasické auto z 80. rokov nemalo airbag, nemalo množstvo ďalších zariadení, ktoré má moderné auto. Takže v tom klasickom aute z tých 80. rokov ste naozaj museli prispôsobiť jazdu, stavu a povahe vozovky. Ak ste to neurobili, jednoducho vás... Mohlo to zle skončiť. Ano. Tá vozovka vás odstrelila v tej zatačke, keď ste do nej vošli vysokou rýchlosťou. Tie súčasné auta sú vybavené množstvom zariadení, ktoré vám dovolia veci, ktoré by ste si jednoducho nemohli dovoliť v tom aute bez tejto výbavy, ale aj tie majú svoj limit. Aj tie, jednoducho, pokiaľ prekročíte určitú hranicu, tak jednoducho z tej zátačky vyletia. A dajme tomu, dobre, sú tam nejaké bezpečnostné prvky, ktoré v autách 80. rokov neboli. Takže vám to umožní s väčšou pravosťou prežiť, alebo prežiť s menšími zraneniami, než v tom aute z 80. rokov. Ale stále je to o tom, že jednoducho musíte rešpektovať základné princípy fyziky. Mm-hmm. To, že vás polícia nechytila pri tom, že ste prekročili rýchlosť, dobré ľudské zákony ste porušili, v podstate sa nič nestalo. Ale tá zatačka, to je to jedno, že či sa pozerá nejaká ruka zákona, alebo nie. No my teraz ako globálna civilizácia vlastne sa pokúšame o to isté. Máme množstvo technológií, ktoré nás upozorňujú, aj tie kontrolky blikajú všade, ale my sa tvárime, ako keby nič, my pridávame. A to znamená, že skôr či neskôr dojde k nárazu na tú stenu reality. Jednoducho ten planetárny systém sa môže dokonca skokovo zmeniť. Môžu sa zmeniť klimatické podmienky v značnej časti sveta, ktorá sa stane neobývateľnou. A zasa to vždy to bude mať obrovské aj sociálne dôsledky. Buď tam bude obrovské množstvo ľudí umierať, alebo tí ľudia budú odtiaľ utekať. Zasa z histórie máme množstvo príkladov toho, ako masové presuny obyvateľstva, ktoré utekajú v dôsledku sucha, v dôsledku povodní a tak ďalej, rozvrátia aj krajiny, ktoré nejakým spôsobom zasiahnuté neboli týmto javom, ktorý vlastne spôsobilo to, že sa ľudia pohli. No predstava, že je na úteku niekoľko 100 miliónov ľudí, až niekoľko miliard ľudí, ktorí sa snažia dostať do severných polôch, do severnejších polôch, kde tie horúčavy nebudú až také výražné. Nám jednoducho hovorí, že skôr či neskôr budeme čeliť spoločenskému rozvratu,
ktorý je v súčasnosti nepredstaviteľný. Najhoršie na tom je, že my máme vedomosť o tom, že k niečomu takému dôjde a mali sme ešte pomerne veľa času na to, aby sme tomu zabránili. Ale zase, keď sa pozrieme do tej bilancie, tak až polovica emisí skleníkových plynov vypustených od začiatku priemyselnej revolúcie bola vypustených len za posledných 30 rokov. Čiže tých posledných 30 rokov vidíme obrovskú akceleráciu a zhodou okolností je to posledných 30 rokov, ktoré označujeme ako proces globalizácie. Mm-hmm. To je to, o čom sme už častočne hovorili, že zrazu vznikla situácia, že bolo normálne aj tovary dennej spotreby vyrábať na druhom konci sveta. A dovážať ich cez, doslova cez pol planéty. Ale to, aby sme ich mohli doviesť k tomu, je obrovské množstvo energie. Niekto musí to lietadlo, tú loď vyrobiť, musí ju poháňať, musí ho obsluhovať. To všetko jednoducho produkuje množstvo odpadu a s tým aj tých emisí. A teraz sme v situácii, kedy to nie je teoretický koncept, kedy tie, dá sa povedať, klimatické extrémy sú doslova na dennom poriadku. Oni neudrú vždy na rovnakom mieste, ale keby ste zrobili taký prehľad toho, kde vyletela teplota nad 50 stupňov, kde je nejaká šialená povodeň, kde je nejaký obrovský požiar, kde je nejaký hurikán, pokryjete tým planetu, tak zistíte, že ten planetárny systém sa správa spôsobom, ktorý ľudstvo vo svojich dejinách pravdepodobne nezažilo. Len hovoríte, že my vieme, že kontrolky nám blikajú a všetky tieto veci, len vedia to aj tí, čo s tým môžu niečo urobiť naozaj v tom globálnom meradle. No to je presne... Alebo to nechcú vedieť. To je presne tá otázka. Jednak aj množstvo pomerne vzdialených ľudí stále odmieta prijatú myšlienku, že ten planetárny systém sa mení a preto sa musí zmeniť aj systém organizácie spoločnosti. V počiatku novovekého myslenia o štáte a spoločnosti má také veľmi významné miesto. Charles Montesky napísal knihu, ktorá sa volá Duch zákonov. A tam hovorí, že legislatíva krajiny musí zodpovedať rozlohe, kvalite pôdy, počtu obyvateľov a tom, koľko úrod sa dá z tej pôdy do roka zobrať a tak ďalej. Teda dneska by sme povedali tým environmentálnym podmienkám. A keby sme to donesli do dôsledkov, keď sa tie podmienky zmenili, pribudlo ľudí, kvalita pôdy je iná, pôdy ubudlo, pretože sme ju zastavali, tak ďalej, no tak by sa mal zmeniť aj ten systém zákonov, ktorý tú krajinu spravuje. Mm. Ale to, čo zatiaľ vidíme, a je to takmer celosvetovo, je zúrivá snaha udržať legislatívu, udržať inštitúcie, udržať systémy výroby a spotreby, ktoré vznikli v období, kedy sme si mysleli, že planéta má nekonečné množstvo zdrojov. A keď sme si mysleli, že príroda sa nikdy nemôže zmeniť. Po väčšinu ľudských dejín bola príroda vnímaná ako nemenné pozadie. Minimálne teda v našom kultúrnom okruhu bola vnímaná ako niečo raz a navždy stvorené, nemenné. To, čo sa mení, sú ľudia v tých dejinách, menia sa dynastie, menia sa panovníci a tak ďalej, ale príroda sa nemení. Hej, tá zostáva. Máme to v tých, tie hory sú tu večné, ten oceán je tu večný a tak ďalej. Zrazu zistíme, že nič z toho nie je pravda. My dokonca vieme premiestňovať hory. To nie je metafora. A naozaj jeden z dôvodov, prečo sa hovorí o antropocene, je to, že tie systémy ťažby, ktoré v súčasnosti existujú, premiestňujú objemy horniny, ktoré na dennej báze, ktoré, dajme tomu, nejaká obrovská rieka v sedimentoch ukladala niekoľko tisíc rokov. To dokáže jedna povrchová baňa v Kanade alebo v Čile za jeden deň. To, čo nejaká obrovská rieka ukladala niekoľko tisíc rokov. A my dokonca ešte ten vyťažený materiál sme schopní previesť na druhý koniec sveta. To musia byť naozaj obrovské geologické udalosti, aby sa niečo také dialo. Naozaj to musí byť náraz meteoritu, ktorý vymrští časť horniny a tá odletí na druhú stranu sveta. A zrazu my toto robíme na dennej báze a robíme to niekoľko desaťročí. Stále v nejakom takom nemom presvedčení, že však vlastne sa nič nedieje, že na tom, čo nám umožňuje žiť, čo nám umožňuje dýchať, čo nám umožňuje piť, čo nám umožňuje jesť, sa týmto konaním nič nezmení. Čiže tam je ten problém racionality, o ktorom som hovoril. My máme poznatky, máme pomerne rozvinuté vedecké disciplíny, ktoré nám popisujú,
čo robíme a aké to bude mať dôsledky. Ale máme organizáciu spoločnosti, organizáciu ekonomických aktivít, ktorá to v podstate úplne ignoruje. Mm-hmm. A tam teda jednoducho nastáva ten problém. Zasa môžeme použiť metaforu, keď vám lekár povie, že tak máte horúčku, kolabuje vám tento orgán a ďalší orgán, tak je čas ako sa skľudniť, lahnúť si, odpočívať. A vy poviete, ale ja si chcem ešte jednu zapáliť, a ja si chcem ešte dať jeden pohárik, a ja idem na diskotéku, a ja sa idem ešte niekam prebehnúť. Aj tak asi by ste na to človeka pozerali, fú, že ten asi prišiel o rozum, alebo jednoducho koná neracionálne. Mm-hmm. Ale keď sa na to pozrieme z hľadiska teda globálneho, tak vlastne sme v tejto situácii. Je množstvo vedeckých inštitúcií, dokonca medzivládny klimatický panel, ktorý vypracováva obrovské správy, ktoré majú tisíce strán, ktoré veľmi dôkladne mapujú, čo sa deje, prečo sa to deje a aké to môže mať dôsledky. A dokonca teda každá správa toho klimatického panelu má aj nejakú 30 až 100 stranovú verziu doslova pre for policy makers, teda pre tých, ktorí robia politiku, aby teda sa nemuseli všetkými tými zložitými vedeckými výpočtami prehrízať. A napriek tomu tie reálne politiky neustále počítajú s rastom, tie reálne politiky neustále uvažujú o tom, že tu treba postaviť nové letisko, tu treba novú diaľnicu, tu treba novú fabriku. A neberú do úvahy to, že možno naozaj za pár rokov, nie že za pár desaťročí alebo stoľčí, za pár rokov tá pôda, ktorú sme zastávali automobilkami alebo diaľnicami, bude rozhodovať o tom, koľko ľudí zomrie od hladu alebo nie. Mm-hmm. Ja mám taký pocit, že takou snahou o taký akýsi kompromis medzi týmito desivými scenármi, o ktorých hovoríme, a tým, treba s tým ekonomickým rastom na jednej a na druhej strane, je taká tá myšlienka toho udržateľného rastu. Že niektorí si to uvedomili a prišli s nápadom, že vymyslíme udržateľný rast. Lenže aj podľa toho, čo hovoríte a píšete, vy to tiež dosť nezmysel. Tá myšlienka udržateľného rozvoja, toto sustainable development, takisto vznikla vlastne na jednej z konferencií OSN o životnom prostredí. A tá teda vznikla v situácii, keď už bolo jasné, že tento spôsob organizácie alebo tento spôsob rozvoja je vlastne natoľko devastujúci, že je neudržateľný. A zároveň jedným z veľkých sociálnych problémov celého ľudstva doteraz je to, že obrovská časť svetovej populácie naozaj žije v chudobe. Takže je odôvodnená, oprávnená idea, teda ak má každý právo na dôstojný život, a to je jedna zo základných ideí konceptu ľudských práv, je vtelená vo Všeobecnej deklarácii ľudských práv, je vtelená v ústavách mnohých krajín sveta. Je to v podstate ideál, humanistický ideál, ktorý nás robí doslova ľuďmi. Tak nejaká forma rozvoja musí pokračovať. No len potom nastal ten problém, že ten rozvoj bol vlastne redukovaný na rast, na hospodársky rast, teda na ten rast toho typu, o ktorom sme už hovorili, stále viac, rýchlejšie, ďalej a tak podobne. A jednoducho ukazuje sa, že táto idea v podstate skolabovala. Na jednej strane si osvojil priemysel a stal sa súčasťou marketingu. Všetci všetko robia teraz udržateľne. A keď sa spýtate, čo tým vlastne myslia, tak vlastne dostanete konkrétnu odpoveď. Lebo je taká múdrosť prírodných kmeňov. Mnohé prírodné kmene majú také pravidlo, že ak tá rada starších rozhoduje o niečom dôležitom, tak musí zvážiť dôsledky toho rozhodnutia na 7 následujúcich generácií. To znamená zhruba na 150 rokov. No a teraz si zoberte, či niekto niekedy u nás uvažoval, čo bude za 150 rokov s tými vodnými elektrárňami, jadrovými elektrárňami, s tými automobilkami, s tými diaľnicami. Mm-hmm. Jednoducho už len tie najväčšie stavby, do ktorých naozaj sme investovali obrovské, obrovské peniaze, a nikto neuvažoval v tomto horizonte, že čo s nimi. A už nikto napríklad neuvažoval, že čo s tým odpadom, ktorý produkujú tie tepelné elektrárne, jadrové elektrárne. A dajme tomu, ten odpad z jadrových elektrárne bude nebezpečný možno viac ako 100 000 rokov. Toľko ani neexistuje ľudská civilizácia. Uh-huh. Teraz akože, ako v
takomto systéme, kde my vlastne uvažujeme len s veľmi krátkodobými investíciami alebo teda dôsledkami nášho konania. Dá sa povedať, že asi najdlhší časový rámec uvažovania má lesníctvo. Lesník vie, že stromy, ktoré sadí, bude v lepšom prípade stínať jeho vnúk, lebo zhruba tých 100 rokov ten les rastie. Mm-hmm. A pamätám si jedného ministra financií, ktorému keď o tom hovorili, že jednoducho nemôžete sadiť lesy na úvery, ktoré môžete splatiť za 20 rokov, lebo reálne z toho bude nejaký úžitok, keď už teda redukujeme les iba na nejakú produkciu dreva, tak ten úžitok z toho bude za 80 až 120 rokov, čiže jednoducho minimálne v tejto oblasti treba uvažovať v dlhšom časovom horizonte. To proste pre mňa bolo nepochopiteľné, lebo najdlhšie úvery, ktoré môžete dostať, sú 20 alebo 30 rokov. Mm. No, a teraz sa ukazuje, že my naozaj by sme mali vo veľa oblastiach radikálnym spôsobom priamečom predĺžiť ten čas a ten horizont, v ktorom uvažujeme, že čo s tým potom bude. Lebo veľký problém priemyselnej civilizácie je práve odpad, ktorý produkuje to, že vlastne všetky výrobky majú len nejakú životnosť. Tá životnosť sa skracuje, ale každý výrobok je vlastne potenciálny odpad. Mm-hmm. A napríklad Slovensko to veľmi rýchlo dobehne. Obrovská časť obytnej infraštruktúry, ktorú máme, bola postavená v 60. 70. rokoch s výhľadom životnosti okolo 50 rokov. Množstvo tých panelákov už dávno túto životnosť presiahlo. Ako tak to udržiavame, opravujeme, ale keď sa pozrieme na tie mosty, tak tie mosty už akože sú za životnosťou. Myslím, že minister dopravy hovoril o tom, že cez 2600 mostov je v havarijnom stave na Slovensku. Áno, určite stovky sú ich minimálne. To je proste jeden z príkladov toho, že sa neuvažovalo v tom dlhodobom horizonte, že jednoducho skôr či neskôr bude treba ten most buď radikálne opraviť, alebo postaviť znova, lebo jednoducho jeho životnosť je nejako obmedzená. A čo to teda vlastne urobí, celý ten reťazec z toho, no keď tento most uzavrieme, tak zaplníme autami ulice naokolo a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je jeden z tých príkladov toho, prečo zlyhávame. Uvažujeme vo veľmi krátkodobých horizontoch. No a s tým uhlíkom v atmosfére je to veľmi podobné. On tam zostáva 200 až 300 rokov, než je pohltený lesom, pôdou alebo niečím iným. No ale zároveň za tých 200 rokov celosvetovo lesov ubudlo. Mm-hmm. A mnoho iných ďalších procesov sa udialo, že tá schopnosť atmosféry, pôdy, oceánu absorbovať CO2 sa radikálne znížila, ale naša produkcia toho CO2 sa radikálne zvýšila. Čiže tieto trendy sa museli niekde prejaviť, a oni sa prejavujú v tom jave, ktorý nazývame skleníkový efekt. Vy uvádzate, že riešením týchto bezútešných vecí, o ktorých sme hovorili doteraz, je v podstate asi len to, že tá súčasná industriálna civilizácia sa zmení na ekologickú civilizáciu a bude tam fungovať niečo ako environmentálna demokracia. Mne to pripadá skôr také utopické, že pri súčasnom stave ľudstva o niečom takom hovoriť. Skúste to vysvetliť. No áno, svojím spôsobom je to utopické, ale v čase, keď John Locke alebo Jean-Jacques Rousseau hovorili o delbe moci, v princípe delby moci ako základom ústavného systému, tiež to všetci považovali za absolútny nezmysel, mm-hmm, a niečo, čo je utopické. Čiže to je len na ukážku toho, že mnohé filozofické koncepty v čase, kedy vzniknú, sú považované za absurdné a nerealizovateľné. Dneska je koncept delby moci základom ústavu väčšiny krajín sveta a mm-hmm, je považovaný za absolútnu samozrejmosť. Skôr sa uvažuje nad tým, že tých mocí, alebo teda toho, čo treba zahrnúť do toho konceptu, je mnoho viac než len tri. A jedna z tých mocí, ktorá by mala podliehať takejto forme kontroly, je práve tá moc technologická, moc ekonomická. Ten klasický koncept delby moci hovorí o moci zákonodárnej, moci súdnej, moci výkonnej. No ale my vidíme aj na tom, o čom dneska hovoríme, že tú reálnu moc ovplyvňovať každodenný život ľudí, dokonca na druhom konce sveta, majú technológie. A tie technológie nie sú pod demokratickou kontrolou. Čiže to je jeden z aspektov toho, o ktorom sa hovorí, že teda ak vieme, že technológie, rozličné technológie
majú taký obrovský vplyv na životné prostredie a životné prostredie je najzákladnejší predpoklad života vôbec a základné ľudské právo je právo na život, tak jednoducho to, čo ohrozuje, ovplyvňuje realizáciu práva na život, musí byť takisto pod verejnou kontrolou. To znamená, že by sa ten systém ďal by moci mať rozšíriť. A to je jedna z ideí tej environmentálnej demokracie. To znamená rozšíriť tú oblasť, ktorá podlieha deľbe a obmedzeniu. To znamená, no tá základná ideja tých moderných demokratických systémov je zabraniť tomu, aby sa v rukách jednej osoby alebo jednej inštitúcie koncentrovala príliš veľa moci. To moc treba rozdeliť na viacero pilierov, ktoré sa navzájom kontrolujú. A bráňa tomu, aby ktorýkoľvek z tých pilierov alebo nebodaj jedna osoba získala príliš veľa moci, aby sa tá moc stala despotická, tyranská. A teraz sa ukazuje, že množstvo technológií vlastne vôbec nepodlieha takejto kontrole, ale v dôsledkoch, ktoré s používaním a zavádzaním týchto technológií vlastne dopadajú na čoraz väčšie množstvo ľudí a ohrozuje doslova základné predpoklady života, je teda efekt, ktorý vedie k tomu, že toto je jedna z ciest, ako to urobiť. Ako to urobiť demokratickou cestou? Pretože samozrejme sú aj iné prístupy možné a tie teda vidíme aj v krajinách, ktoré teda majú hlbokú demokratickú tradíciu a majú demokratické ústavy, ale v momente, keď dojde k nejakej prírodnej katastrofe, tak sa vyhlási výnimočný stav, obmedzia sa základné občianske práva a niekedy sa dokonca zavedie stanné právo, aby sa zabránilo rabovaniu. A veľmi často sa zavedie prídelový systém. To sú všetko autoritatívne nástroje udržania nejakej formy verejného poriadku. Aby sme tomu predišli, že štáty, aby v situácii kolabujúceho planetárneho systému s nedostatkom potravy, nedostatkom vody, boli donútené vlastne okolnostiami pristúpiť k takýmto opatreniam, tak by v dostatočnom predstihu mali do všetkých politických rozhodnutí byť zahrnuté to uvažovanie o dlhodobých environmentálnych dôsledkoch týchto rozhodnutí. Mm-hmm. To je vlastne tá jadro tej idei environmentálnej demokracie. My vlastne máme systém, ktorý v parlamente, keď sa predkladá nejaký zákon, tak vždy je tam doložka toho, aký to bude mať vplyv na štátny rozpočet. Čiže zaujíma nás vplyv na financie, ale nezaujíma, že aké to opatrenie, aký ten zákon bude mať dôsledky na životné prostredie a už vôbec nie z toho dlhodobého hľadiska. Čiže tá podstata zmena by mala byť v tom, že by vlastne pri všetkých rozhodnutiach mali byť brané do úvahy tie dlhodobé environmentálne dôsledky. To, čo z krátkodobého hľadiska, z čisto ekonomického hľadiska vyzerá ako dobrý nápad, postaviť niekde nejakú fabriku, postaviť niekde nejakú elektráreň. Keď sa pozriete na tie environmentálne náklady, čo to vlastne znamená, keď stratíme pôdu, ktorá sa vytvárala 100 000 rokov a my ju jednoducho zabetonujeme, nevieme to už vrátiť späť. Mm-hmm. Čo s odpadom, ktorý tu budeme produkovať? Dávno potom, čo zisky z produkcie tej továrne budú preč, tu budú environmentálne dôsledky. Často uvádzam príklad, s ktorým má Slovensko bohaté skúsenosti. V 16. 17. storočí tretina svetovej ťažby zlata, striebra, medi sa diala na Slovensku. Slovensko bola územie súčasného Slovenska bola vlastne veľmocou, čo sa týka produkcie vtedy týchto dôležitých kovov. To bohatstvo, ktoré tie bane vyprodukovali, je dávno preč. Ale toxická voda, ktorá vyteká z tých baní, je problém doteraz. Haldy, ktoré vtedy vznikli pri tej ťažbe, sú problém doteraz. Čiže stáročia potom, čo takto vyprodukovaný zisk sa niekde rozplynul, sú dôsledky, ktoré musíme riešiť aj my teraz. A takisto po nás prídu ďalší, ktorí sa budú pýtať, no dobre, tá lacná elektrina, ktorú ste vtedy produkovali, to takto je kde? A my teraz musíme roky potom, čo tá elektrina už nie je funkčná, vynakladať prostriedky na jej dekontamináciu, na odstránenie tých následkov, na stráženie toho odpadu, ktorý pri tom vznikol. Čiže jednoducho vypisujeme účty budúcim generáciám. A to, čo je špecifické tej súčasnosti, že environmentálna filozofia vlastne hovorí o
tom, že zaťažujeme budúce generácie približne od 70. rokov. Že to teda je nefér, že náš súčasný blahobyt v podstate zažívame na úkor budúcich generácií, ktoré jednak nebudú mať dostupné tie zdroje, ktoré sme mali my, a jednak budú musieť o mnoho viac prostriedkov všetkého druhu, to znamená aj svojho času, aj svojho umu, aj ako pozornosti, čomu budú musieť venovať odstraňovaniu následkov blahobytu predchádzajúcich generácií. Že teda už len z tohto hľadiska tá medzigeneračná spravodlivosť je zjavne narušená, tak ako my musíme odstraňovať následky ťažby spred niekoľkých storočí, ktorá je, dá sa povedať, z pohľadu globálnych problémov, ktoré momentálne riešime, len nejakým lokálnym problémom, ale my sme stihli vytvoriť problémy, ktoré sú naozaj, naozaj globálne a budú zaťažovať a ľudí na celom svete možno po desiatky, možno stovky generácií, ak teda bude mať ľudstvo to šťastie, že sa mu podarí prekonať tie súčasné trendy. A to je niečo, čo jednoducho nemôžeme už naďalej ignorovať. Už sa to stáva tak zjavným a dokonca my sme ešte mali dosť šťastie, že Slovensko nepostihla žiadna taká veľká prírodná katastrofa vo forme nejakého obrovského požiaru alebo obrovskej povodne, ktorej dôsledkom sú tisíce hektárov spálených lesov, vôbec krajiny, budov, množstvo obetí alebo teda povodní. Zatiaľ sme mali šťastie, ale množstvo krajín, ktoré toto šťastie nemalo. A v týchto krajinách sú ľudia naozaj radi, že prežili. A riešia úplne najzákladnejšie problémy. Kde prespíme, čo budeme jesť, čo budeme piť najbližšie pár dní. A do veľkej miery sa to deje v krajinách, ktoré k tým globálnym emisiám prispeli minimálne. Tie prepočty je jasné, sú pomerne jasné štatistiky, kedy sa kde začalo ťažiť uhlie, koľko sa ho spálilo, čiže podľa toho vieme pomerne presne vypočítať, ktoré krajiny sú zodpovedné za aké množstvo emisí skleníkových plynov, ktoré zotrváva v atmosfére. A tie prepočty ukazujú, že Európa a Severná Amerika je zodpovedná za 92% emisí od roku 1850. Zvyšok ostatného sveta, vrátane krajín ako India, Čína. Tých 8%. Áno, to je tých 8%, ale to sú zrovna tie krajiny, ktoré sú v súčasnosti najtvrdšie postihované klimatickými zmenami a všetky predpovedné modely hovoria, že to bude ešte horšie. India už druhý rok po sebe čelila vlne horúčav s teplotami cez 50 stupňov. Tá vlna trvala niekoľko týždňov. Teplota cez 50 stupňov je teplota, v ktorej človek fyzicky nemôže prežiť. Mm-hmm. To je teplota, pri ktorej väčšina rastlín prestáva rásť. To znamená, že ak aj prežijete tie samotné horúčavy, budete za pár týždňov čeliť problémom, čo budete jesť. A to sú, tak týmito horúčavami sú postihované krajiny, ktoré majú niekoľko 100 miliónov až 1 400 000 000 obyvateľov. Čiže jednoducho nemôžeme povedať, že je to nejaká lokálna záležitosť. A je jasné, že to bude vyvolávať obrovské trenice celosvetov, lebo samozrejme tie krajiny globálneho juhu poukazujú na to, my sme to nespôsobili a sme za to najviac postihovaní. Takže chcú nejakú formu odškodnenia alebo aspoň pomoci s novými technológiami. Ale krajiny globálneho severu z veľkej časti o tom odmietajú vôbec diskutovať. Dokonca aj to, k čomu sa zaviazali nejaké percento HDP, že budú dávať na rozvojovú pomoc alebo na technológie, ktoré umožňujú zlepšiť život ľuďom v týchto krajinách, tak vlastne žiadny z týchto sľubov sa nenaplnil. A tie prisľúbené sumy nikdy vlastne neboli naplnené. Takže naozaj je to tak, že Európa a Severná Amerika, teda to, čo sa označuje ako globálny sever, v súčasnosti tvorí asi 13% svetovej populácie, ale spotrebovať tak 80% svetových zdrojov. Takže ten problém nespravodlivosti a nerovnosti v prístupe k zdrojom a tej distribúcii tých environmentálnych extrémov, teda rozličných fóriem devastácie, ktoré to vyvoláva, je obrovský. No a to samozrejme bude prehlbovať na jednej strane pocit krivdy a na druhej strane teda požiadavku na to,
aby tie následky, aby niekto niesol zodpovednosť za tie následky. No z toho, čo ste povedali, to je naozaj, že bezútešne. Súčasný stav aj blízka budúcnosť. Sú aspoň náznaky, že by ľudstvo s tým chcelo niečo urobiť? Že by sme sa postupne prepracovali teda k tomu tej popisovanej environmentálnej demokracii? No, ja viem, že ťažká otázka. Takto, no. Hovorí sa, že ľudstvo sa učí iba z katastrof. Mm-hmm. To je myšlienka, ktorú vyslovil nemecký filozof Jürgen Habermas. A ja sa čoraz viac obávam, že žiaľ aj v tomto prípade bude potvrdená. Bo naozaj tých štúdií, ktoré vysvetľujú príčinu a hovoria o možných následkoch, je obrovské množstvo. Doslova tie najvýznamnejšie vedecké časopisy chrlia každý deň. A dá sa povedať, že každá z tých štúdií, ktorá zoberie do úvahy nové merania, nové výpočty, každú chvíľku niektorá krajina vypustí novú družicu, ktorá meria vzostup hladiny oceánov, meria emisie a nielen CO2, ale aj metánu a ďalších plynov. Čiže získávame čoraz podrobnejšie údaje o tom, čo vlastne všetko ľudstvo spôsobuje a ako sa to teda potom premieta do stability planetárneho systému. A na druhej strane teda je do veľkej miery tá urputná snaha udržať ten systém rozvoja postavený na raste. Pritom naozaj nie je to len medzi environmentalistami v rozličných environmentálnych hnutiach. To poznanie je vlastne všeobecne známe, že žiadny žijúci tvor, či už živočích alebo rastlina, máme to dokonca v ľudovej slovesnosti, žiadny strom nerastie do neba. Mm-hmm. Všetko má nejaký svoj limit a ten limit je, dajme tomu, aj pri tých stromoch, aj pri tých zvieratách a do veľkej miery vyplýva z fyzikálnych zákonov. Ten strom nemôže raz vyššie, lebo už by nebol schopný dopravovať vodu do tých najvyšších konárov k svojim listom. Takisto, keby tie veľryby boli ešte väčšie, tak pravdepodobne by sa im zbortili tela. Je poznatok, ktorý máme, potrebujeme ho aplikovať. No a to je tá otázka, ako to urobiť. Či teda budeme čakať na nejakú katastrofu a potom budeme nútení, že po tej katastrofe sa politici začnú, keď už všetko ostatné vyskúšajú, tak začnú robiť niečo rozumné. alebo dostatočne veľa ľudí pochopí, že jednoducho takýmto spôsobom skôr či neskôr sa dostaneme do štádia, kedy nebude možné zachovať život na planete vo forme, akú ho považujeme za samozrejmu. A budú vyvíjať tlak na to, aby sa tá organizácia spoločnosti zásadným spôsobom zmenila. Čiastočne to vidno. Je množstvo malých iniciatív, ktoré poukazujú presne na to. Spotrebovajte potraviny z lokálnych zdrojov. Nenakupujte potraviny, ktoré sú vyprodukované na druhom konci sveta. Používajte oblečenie, ktoré vydrží dlhšie. Nemeňte ho po každých pár mesiacoch. Tisíckrát si zvážte, či potrebujete auta, či potrebujete niekam cestovať autom. O cestovaní leteckou dopravou, ktorá je jedným z najväčších zdrojov emisí a zároveň je špecifická aj v tom, že tie spaliny leteckých motorov priamo fyzicky ohrievajú atmosféru, dokonca horné vrstvy atmosféry. Tie z tých leteckých motorov šľahajú spaliny, ktoré majú okolo 1000 stupňov, čiže pozrite na ten tracker, koľko lietadiel je aktuálne vo vzduchu na celom svete, tak je jasné, že máme zapálených niekoľko vysokovýkonných piecok, ktoré priamo ohrievajú atmosféru, čiže nie len ten skleníkový efekt, ktorý vlastne ohrieva planetu vlastne len tým, že zabraňuje odchodu tepla späť do atmosféry, teda do vesmíru, ale my priamo ohrievame atmosféru množstvami strojov, množstvami technológií, ktoré produkujú obrovské teplo, no a tie letecké motory tieto ešte dokonca robia v tých pomerne vysokých vrstvách atmosféry, 8 až 10 kilometrov. Čiže to všetko má obrovské dôsledky, veľa ľudí už o tom vie a veľa ľudí hovorí o tom, že jednoducho pokiaľ naozaj nemusia, tak nebudú letecky cestovať. Druhá vec je donútiť politiku, v našom prípade politiku Európskej únie,
aby vlastne zabránila tým praktikám, ktoré sa v súčasnosti dejú, o ktorých sa už niekoľko rokov hovorí, že množstvo leteckých spoločností prevádzkuje prázdne lety. Lietadla lietajú na prázdno len za to, aby si oni udržali ten časový limit, že teraz na tomto letisku máme zarezervované, že môžeme odštartovať a na tomto letisku máme zarezervované, že môžeme pristať. Nikto si ten let neobjednal, nikto nechce letieť, ale aby sme si to udržali, tak budeme lietať. A je niekoľko správ Európskej komisie, ktoré poukazujú na absurdnosť tejto politiky. Poukazujú na to, že je v rozpore s tou takzvanou tým zeleným údelom alebo teda zelenou dohodou, ktorá má zmeniť európsku politiku na menej zaťažujúcu životné prostredie, ale zatiaľ teda nenastal ten krok, ktorý by reálne takéto, lebo to je úplne zbytočné. Pokiaľ pre niekoho, kto je v núdzi, letí vrtuľník, tak tam to dáva zmysel. Ideme zachraňovať život, nejako inak sa tam nedá dostať, tak a potom tie emisie, aj to ďalšie nečistenie s tým spojené je akceptovateľné. Ale pokiaľ lietame len pre radosť, alebo dokonca ešte len kvôli tomu, aby sme si udržali nejaké dohodnuté termíny, tak to naozaj stráca zmysel. No a toto je tých množstvo drobných iniciatív, ktoré môžeme a musíme dúfať, vyvolajú dostatočne veľký tlak na to, aby došlo k zmenám, ktoré jednoducho niektoré praktiky zakážu. Asi to inak nepôjde. To je na Slovensku taký typický príklad vylievanie žumpy. Áno. Jednoducho je to niečo, čo je neakceptovateľné, ale musí to zakázať zákon, lebo pokiaľ to nie je zakázané zákonom, tak sám som bol svedkom takej situácie, kde ten, kto to urobil, ako spomenul, ale veď vždy sa to tak robilo. Áno. Ale vždy sa to tak robilo, ale to v tej dedine žilo niekoľko sto ľudí, nie niekoľko tisíc ľudí. A jednoducho v súčasnej situácii, keď už nás tak veľa a produkujeme také veľké množstvo odpadu, už to jednoducho nie je možné. Čiže je množstvo takýchto aktivít, ktoré pravdepodobne budú musieť byť regulované aj na úrovni zákona, pokiaľ teda to nebudeme ochotní regulovať dobrovoľne. Nejaká forma sebaobmedzenia, to poznanie, že teda nie všetko, čo je možné, aj musíme zrealizovať. A tu je, my to máme v rozličných oblastiach. Nemôžete ako súkromná osoba vlastniť zbraň hromadného ničenia a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže pravdepodobne sa budeme posúvať k tomuto, tak nemôžete ako súkromná osoba vlastniť sa, dajme tomu chemickú fabriku, produkovať také množstvo odpadu, ktoré jednoducho zabíja pol krajín. Čiže lebo okolnosti nás k tomu nútia. Ak chceme prežiť, to je tá asi najzákladnejšia idea, ktorá dokonca ju máme evolučne v pude seba záchovy vyvinutú, tak tá by nás mala ako spoločnosť viesť aj k takýmto typom rozhodnutí, že aktivity, o ktorých vieme, že poškodzujú životné prostredie a dokonca často nezvratne, nie sú nevyhnutné, tak jednoducho tie aktivity a s okolnosťou budú postavené mimo zákon. Druhý aspekt toho je, o čom sa takisto hovorí už od 70. rokov, je tu obrovský reklamný priemysel, ktorý propaguje spôsob života, propaguje spôsob spotreby, o ktorom všetci vieme, že je neudržateľný a jednoducho vytvára nové potreby. Je množstvo výrobkov, ktoré sú takzvané statusové. Musíte ich mať, lebo nimi dokazujete svoju sociálnu úroveň. Pred pár rokmi ste nevedeli, že to potrebujete, to neexistovalo. Ale proste ten reklamný priemysel vás presvedčil o tom, že jednoducho bez toho nemôžete existovať, bez toho budete spoločensky úplne znemožnení, pokiaľ nejaký typ produktu nebudete mať. To sa týka veľkých aut, to sa týka drahých hodiniek, to sa týka, dajme tomu, tých dovoleniek v zahraničí. To sú všetko vlastne typ statusovej spotreby, ktorá ale nie je nevyhnutná. A pokiaľ chápeme, ako tie produkty vznikajú, aké dôsledky má ich používanie, tak vieme, že je škodlivá. Čiže potom naozaj je otázka, nakoľko je spoločnosť ochotná to naďalej tolerovať. Keď vie, že je to typ aktivity zdanlivo neškodnej, ale dôsledky tej aktivity ohrozujú život mnohých iných ľudí, dokonca ľudí na druhom konci sveta.
ktorým ste sa nikdy nestretli. Jednoducho žijete spôsobom, ktorý je príliš zaťažujúci. Môžeme to preniesť na nejaké čísla, môžeme hovoriť o imperiálnom spôsobe života, ale vždy to bude o tom, že jednoducho spotrebujeme viac, než je nevyhnutne nutné. A my dokonca máme aj v ústave napísané, že nemôžete znečisťovať životné prostredie viac, než je nevyhnutne nutné. Mm-hmm. Čiže je jasné, že na to, aby sme ako ľudia prežili, musíme produkovať potraviny, musíme používať vodu, musíme niekde bývať, čiže vždy budeme nejakým spôsobom z toho životného prostredia čerpať. Ale máme dostatok vedomosti na to, aby sme tie negatívne dôsledky aspoň minimalizovali. Pravdepodobne ich nikdy neodstránime, ale už v súčasnosti máme dostatok technológií na to, aby sme ich vedeli aspoň minimalizovať. A potom už je to iba o tých preferenciách spoločnosti. Budeme ďalej preferovať veľké centralizované zdroje energie, ale budeme preferovať malé decentralizované využívajúce obnoviteľné zdroje a tak ďalej. Mm-hmm. Čiže tých spôsobov, ako z toho von, je pomerne veľa. Do veľkej miery ale to naozaj stojí na tom, že si to aspoň rozhodujúca časť verejnosti osvojí a mnohé z tých prieskumov hovoria o tom, že naozaj cez 70% niektorých európskych krajín, cez 80% ľudí považuje klimatické zmeny alebo vôbec teda ohrozovanie životného prostredia za závažný problém, dokonca za najzávažnejší problém, ktorý by mal byť riešený. Ale vo výsledku teda vidíme, že tie reálne politiky, ktoré štáty stále prijímajú a podporujú, tomu vôbec nezodpovedajú. Aby som to tak možno zhrnul, čaká nás teda podľa všetkého, čo sme tu doteraz počuli, dlhá cesta, ale o tom, aká dlhá bude, rozhodne matka príroda a naša planéta. Asi tak by sme to mohli uzavrieť podľa všetkého. Ďakujem veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. Ďakujem za pozvanie.